Podujatie na našom území 68. ročník pretekov okolo Slovenska štartuje úvodnou 28-kilometrovou časovkou so štartom aj cieľom v Dunajskej Strede pri MOL aréne, v ktorej hrajú svoje domáce zápasy futbalisti DAC Dunajská Streda. Julian Alaphilippe, Yves Lampaert, Jannik Steimle, Peter Sagan, Jozef Černý a Remi Cavagna. To je zoznam víťazov posledných 6 ročníkov. No a veľké hviezdy svetového pelotónu zavítali na slovenské cesty aj tento rok. No a v tejto chvíli sa už budeme pozerať na tú jednu z najagavejších. Peter Sagan sa rozhodol, že ukončí a rozlúči sa so svojou bohatou a veleúspešnou cyklistickou kariérou na pretekoch okolo Slovenska. No a toto je práve jeho posledný štart. Tým Pierre Baguette, slovenský kontinentálny tím, ktorý sa Peter Sagan rozhodol podporiť aj svojou účasťou tento rok, tak odštartuje túto tímovú časovku, ktorej sa zúčastní všetkých 21 tímov a 145 pretekárov z 24 krajín. Tak tým Pierre Baguette práve v tejto chvíli odštartoval do úvodnej etapy a určite všetci fanúšikovia popri trati budú držať palce Petrovi Saganovi a celému tomuto slovenskému kontinentálnemu tímu. My dnešnú etapu budeme sledovať spoločne so spolukomentátorom, dá sa povedať, tým najpovolanejším na dnešné preteky, keďže Marek Čanecký je trojnásobný majster Slovenska v časovke a taktiež do decembra minulého roka pôsobil v tomto slovenskom kontinentálnom tíme. Marek, tak vítaj a prvé slova určite k Petrovi Saganovi asi budú smerovať. Dobrý deň, pozdravujem všetkých divákov, takže už vidíme, že časovka bola odštartovaná, tímová časovka vlastne, ktorú zvolili organizátori okolo Slovenska. Prvá etapa, čiže vidíme, že dneska jazdci týmu Pierre Baguette zvolili časovkárske príľby, idú sa dlhé kombinézy. Je to vlastne, je tu veľmi dôležitá tá tímová vlastne jazda, neurobiť nejakú chybu, ktorá môže stať nejaké malé zaváhanie, je tam množstvo klanálov na ceste, hej, môžu padnúť, čiže v tomto je to odlišné od tej časovky jednotlivcov. Čiže zohráva tu rola na ten výsledok hlavne tá tímovosť a tí takí najsilnejší vlastne jazdci tej skvadry toho tímu musia udávať tempo. Vidíme, že sú tam aj nejaké technické časti dneska, čiže treba si tam dávať pozor. Vidíme akurát Peter Sagan odstriedal zo špice, idú sa také dlhšie vlastne tempá. Uvidíme, akú taktiku dneska zvolil tým Pierre Baguette na dnešnej tímovej časovke na okolo Slovenska. Tento slovenský tím to bude mať naozaj náročné. Musel sa vysporiadavať s problémami. Choroba ich postihla na predchádzajúcich pretekoch okolo Slovenska. Martin Wolter mal COVID. Pozitívny test na COVID. Nešťastne pred vlastne majstrovstvami Československa. Teraz vidíme, že na špici ťahá na čele týmu Pierre Baguette český pretekár Tomáš Kaloiros, ktorý veľmi úspešne reprezentuje tento tým už od aj minulého roka, hlavne v tých únikoch. Únikový jazdec na okolo Slovenska prvý deň, vlastne prvú etapu tento rok získal vrchársky dres. A vidíme tu, že Pierre Baguette stačí malé zaváhanie v tej zákrute a keď sa ide rýchlo, vlastne ten pretekár vzadu môže mať nejaké tie problémy. Treba tam čo najlepšie jazdiť v tej pozícii na sebe, na tesno. Vidíme, že nie sú povolené vlastne časovkárske špeciále na tejto tímovej časovke, čiže sú to iba tie aero časovkárske príľby, kombinézy a kolesa normálne, štandardné, ktoré sa môžu jazdiť aj na cestných pretekoch. Tak toto zadali organizátori a každý tým sa musel s tým nejako vysporiadať a spraviť to, čo najlepšie vedel, pripraviť tých pretekárov. Určite tu bude zohrávať rolu v tom časovom. Na štarte 68. ročníka pretekov okolo Slovenska máme 3 World Tour týmy, 7 prokontinentálnych, 10 kontinentálnych, no a jednu reprezentáciu a tá práve v tejto chvíli odštartovala, respektíve pred pár sekundami, a je to reprezentácia Mexika.
takže aj takáto exotika, ale teda mexickí cyklisti nie sú určite vo svete cyklistiky exotickou krajinou, no ale teda v tomto ročníku ako jediná reprezentácia, kedysi legendárny tréner slovenskej cyklistiky Kamil Haťapka trénoval v Mexiku a zjavne teda dobré vzťahy so Slovenskom udržujú títo cyklisti až do dnešných dní. My sa môžeme ďalej venovať týmu Pierre Baguette. Marek, ty už si spomínal, dá sa povedať, okrem Petra Sagana, najskúsenejšieho jazdca tohto týmu, ktorým je Tomáš Kaloiros v 29 rokoch. Peter Sagan veľkou osobnosťou tohto týmu, ale zvyšok sú to všetko mladí chlapci, dá sa povedať 18-ročný, 19-ročný, aj z toho dôvodu, ktorý som už spomínal, že mali zdravotné problémy, niektorí mali pády. Takže je to veľmi neskúsený tím, ktorý prichádza na tieto cesty, takže Peter Sagan z tohto pohľadu nebude mať, dá sa povedať, veľmi nejakú veľkú podporu, čo sa tých... Tak Peter Sagan, ako povedal aj v tej rozhovore, ktorý sme mohli vidieť, že prišiel do týmu podporiť mladých, aby vznikol nejaký tím. Teraz vidíme, že je tu trocha bočný vietor z pravej strany, čiže veľmi teraz rozhoduje, ako vidíme. Možno v televízii to tak nevyzerá, ale jazdci sa teraz pohybujú možno rýchlosťou 54 km za hodinu. Ak fúka správa, vidíme, cesta je rozdelená kuželkami, lebo sa ide na okruh Slovakia Ring a naspäť, čiže nesmú prekročiť tú ľavú stranu, čiže nedá sa teraz naskladať ten tým presne tak, ako vyhovuje, keď fúka správa, čiže bolo tam teraz trocha nebezpečné, teraz ide na špici Tomáš Kaloiros, ktorý odstriedal. Na poslednú chvíľu do týmu vlastne boli povolaní mladí jazdci Samuel Skladan, Tomáš Novák. Medzi tých ešte slovenských pretekárov, ktorých by som tam spomenul, určite patrí aj Andrej Líška, ktorý je rýchly v tých špurterských dojazdoch. Uvidíme, ako sa mu bude dariť na týchto pretekoch okolo Slovenska. 5, 4, 3. Vidíme Pierre Baguette na špici, Vysočan, ktorý je tiež mladý pretekár z Česka, ktorý už pôsobí v týme od minulého roka, ktorý nedávno absolvoval preteky mieru v Čechách s celkom solidným výsledkom v celkovej klasifikácii. Do tímovej časovky nám odštartoval už aj belgický prokontinentálny tím Bingol VB, takže to je tretí tím, ktorý už máme na trati 28 kilometrov dlhej a 800 metrov. Pierre Baguette sa pomaly blíži na okruh Slovakia Ring, kde stráví 6 kilometrov, no a potom to bude návrat opäť k MOL aréne až do cieľa. V tejto chvíli si môžeme pozrieť opäť rozhovor s Petrom Saganom, v tejto chvíli už, ktorý nám poskytol konkrétne kolegovi Tomášovi Batizovi po včerajšej slávnostnej prezentácii tímov. Začína sa tímovou časovkou, tak nie je už taká tradičná, tak trošku si zaspomínate, vy to ako celé vnímate? Pre nás bude dôležité to obísť tým, že sme mali trošku smoly, veľa pretekárov nám ochorelo a ďalších sa zranilo, tak sme tu trošku tak pozliepali tým na okolo Slovenska, ale však dobre, zajtra uvidíme, ako to pôjde, dôležité je to obísť bez zranenia. Prvé 3 etapy by mali byť také rovinatejšie a potom tam, ak pojeme, čo buď pôjdeme v blízkosti Žiliny, iba okolo Trenčína, tak potom ideme do Banskej Bystrice, Žilinu obchádzame tento rok, tak uvidím, určite pôjdeme veľa ciest, ktoré som ešte nešiel na bicykli. Vidíme tiež po odstupom času, po rokoch, že čo sa všetko zmenilo pri Žiline a v Žiline, a tak uvidíme aj ďalej, ako to pôjde, pretože posledné roky som tu moc nejazdil. No. Ďakujeme a veľa šťastia. Ďakujem. Ovládol cyklistické preteky okolo Slovenska v roku 2021. To bol rok, kedy štartoval na našich cestách aj Marek Čanecký, ešte v drese
Dukly Banská Bystrica. Marek, ako si ty spomínaš na ten rok? Bola to Petrová premiéra u nás. Ako to povedal slovenským organizátorom, že bude chcieť ešte v drese Bora Hansgrohe prísť aspoň jeden rok, keďže Bora bola jeden z tých tímov, ktorí od začiatku, od toho roku 2018, kedy začali štartovať World Tour týmy na našom území, tak ktorý chodieval v tých prvých rokoch aj s Jurajom Saganom na naše preteky. Peter prišiel v roku 2021, videl, zvíťazil. Nevyhral síce etapu, skončil trikrát druhý, raz tretí, v úvodnom prologu v Košiciach to bolo 10. miesto, ale obliekol sa do žltého dresu. Ako sa tebe pretekalo s ním? A možno môžeš povedať aj, ty si s ním veľkú časť kariéry prežil aj na reprezentačných výjazdoch, tak čo slovenská cyklistika stráca v podobe odchodu Petra Sagana? Tak takýto pretekár, ako je Peter Sagan, to sa nenarodí len tak v hociakej krajine za storočie. Takže možno strácame nejakého majstra, ale určite budeme mať, ja verím, talenty. Ako je Peter Sagan, aj pred Peťom sme mali kvalitných pretekárov. Peter Velix, ktorý bol tretí celkovo na Vuelte, bol veľmi dobrý časovkár na úrovni World Tour tímov, takže uvidíme, čo bude po Peťovi. Tie časy, čo tu boli, sme si možno veľmi rýchlo zvykli na tie Peťové víťazstvá a z televízie to všetko vyzeralo, že je to veľmi jednoduché, ale vlastne vyhrať v také počty pretekov, ako dokázal Peter Sagan, tak to je dačo neskutočné, lebo už byť tretí, piatý na Tour de France, to je niečo neskutočné a keď aj vtedy bol druhý, tretí, štvrtý na okolo Slovenska, keď tu vyhral, tak on sám mi vtedy vral, že on mal možno väčšiu trému ako na Tour de France doma. Vtedy na okolo Slovenska, lebo fakt mu o niečo išlo. Chcel strašne veľmi vyhrať, možno aj preto nevyhral tú etapu, lebo on chcel vyhrať celkovo okolo Slovenska, nakoniec sa mu to podarilo. Oni poslednú etapu spravili so svojím tímom proste také peklo, že tam proste chalani z World Tour tímov doslova lietali po bočnej ceste, išlo sa prvú hodinu priemer cez 50, takže to bolo neskutočné. Môžeme teraz vidieť zábery týmu na Pierre Baguet, Tomáš Daniel Vysočan opäť na čele ťaha. Vidíme, že sa snažia udržovať to tempo také, aby to nebolo likvidačné pre ostatných. Aj keď Peter je tu určite najsilnejší s tým Tomášom, vlastne z toho celého týmu, tak nesmie ísť v tejto tímovej časovke naplno. Lebo keby tak spravil, tak by možno zostali dvaja, traja. Čiže aj to je veľmi... za sebou, aby mu vyselili aspoň traja pretekári, keďže počíta sa čas 4. Presne. Čiže počíta sa čas 4. Čiže to je veľmi dôležité sa nerozsypať už cestou na Slovakia Ring, ale prísť v tom počte naspäť do cieľa. Čiže Peter tiež musí ísť s nejakým tým jeho obmedzovačom, aj keď sa mu možno ide dobre, vidíme, že nejde úplne naplno, tak musí ísť tak, aby proste tí druhí chalani proste došli s ním a rátal sa ten čas toho 4. pretekára, čiže to je veľmi tiež dôležité. Čiže vidíme, že táto tímová časovka je úplne niečo iné, ako keď je nejaký dojazd alebo nejaká vrchárska etapa. Je tu rôzne World Tour týmy, určite zvolili aj nejaké väčšie prevodníky predné, čo my cyklisti voláme predná veľká pila, čiže už momentálne sa jazdí v profi cyklistike aj 56 zubov prevodník na takejto časovke. To tiež veľa spraví, keďže je taká veľmi rovinatý terén dnešnej časovky. Tu vidíme, že nejaký pretekár Pierre Baguet, tuším, je to Dušan Oravec, už má dosť, čiže keď už má dosť, veľmi rýchlo odstriedal dozadu, ale snaží sa stále zostať v kontakte a stále týmu nejako pomôcť. Vidíme, že v tejto časovke tímove ešte je to veľmi dôležité, že kto sa tu veľmi dobre cíti, tak by mal vlastne zabrať, potiahnuť dlhšie na tej špici, čiže na čele toho tímu. A vlastne tí pretekári, tí jeho kolegovia, ktorí sú závetri, vlastne môžu si za ten čas nejako oddychnúť, ak ešte na to majú. Hej. Čiže aj tu vidíme, že ak je nejaký lepší pretekár, ako je Peťo Sagan, tak ťahá tam dlhšie ako ostatní.
Medzičasom nám už odštartoval jeden z favorizovaných tímov, tým Cofidis. Je to teda prvý z trojice World Tour tímov na 68. ročníku pretekov okolo Slovenska. Konkrétne mená ako Thomas Champion, Ben Hermans, Hugo Tumire, Ruben Fernández, Oliver Knight, Stefano Oldani a Anthony Perez. Takže to už sú mená, ktoré môžu niektorí cyklistickí fanúšikovia, ktorí viacej sledujú cyklistiku, aj poznať. Oliver Knight pred pár dňami 6. muž časovky na majstrovstvách Veľkej Británie, takže určite, keď si spomínal muža, že ten, kto sa cíti najlepšie, tak ten potiahne najviac, tak určite Oliver Knight, 23-ročný Brit, bude tým mužom, ktorý sa bude snažiť čo najviac pomôcť týmu Cofidis, aby zvládol medzi najlepšími túto tímovú časovku, no a určite svoju pozornosť v tomto týme si zaslúži aj Ben Hermans. Ben Hermans, ktorý proste jazdil aj v týme BMC, kde pôsobil Peter Velic, ktorí sa špecializovali na tímové časovky, ktoré proste pre svojich lídrov ovládali, proste pravidelne vyhrávali. A tu vidíme na štarte akurát našu Duklu, Banská Bystrica, Dominik Dunár, Jakub Galovič, Samuel Kováč, David Kaško, Simon Nagy, Pavel Roder, Samuel Tuka. Čiže sú to, väčšina týchto chalánov je mladých. Najstarší je tam David Kaško. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Vidíme, tiež zvolili aeroprilby, ktoré majú časovkárskú kombinéziu vyrobené na Slovensku. Na mieru má každý pretekár vlastne toto oblečenie. To cyklisti voláme kombinéza časovkárska. Každý detail v tejto časovke momentálne spraví niečo na výsledku. A tu vidíme, že už nejaký pretekár Pierre Baguet má dosť a nestia na to vlastne tímové tempo, tým pádom potiahol to, čo mohol, musel sa obetovať. Aj to je ďalší taký faktor dôležitý, že ak je tam nejaký pretekár, ktorý nemá svoj deň, musí podať zo seba svoj výkon, dajme tomu, aj keby tam bol len 3 kilometre, ale musí zo seba podať to maximum, obetovať sa pre ten tým. To je veľmi dneska dôležité. Vidíme, že Pierre Baguet ide veľmi solidným tempom, nerobia nejaké zbytočné zatiaľ chyby. Na Slovakia ringu prebiehali už aj nejaké rôzne cyklistické preteky. Je tam široká cesta, 24-hodinovka, bol tam dojazd pretekov V4 Slovenska. Slovenský pohár sa tam jazdil, keď vlastne boli covidové opatrenia na uzavretom okruhu, čiže v tejto rýchlosti cyklistickej, hej, sú tam tie zákruty, máte tam veľa miesta, nemusíte si tak tie zákruty vlastne vyberať, ako keď sa tam ide, dajme tomu, na tom aute, na motorke, tak to sú iné rýchlosti samozrejme, čiže je to veľmi pohodlný okruh pre cyklistov. Ale vidíme, že je tu mokrá vozovka, že bol tu jemný dážď a teraz si treba dávať možno tak trocha pozor, ako vieme, že keď je mokrá cesta v tých zákrutách, ale jazdci týmu Pierre Baguet to zvládli zatiaľ bezchybne, dávajú si pozor. Peter sa teraz akurát za seba odhliadal, či sú všetci, aby mohli pokračovať, lebo videl tú mláku tam v tej zákrute. Áno, na Slovakia ringu sú vytvorené aj 4 takéto umelo vytvorené prevýšenia, tzv. Horizonty, ktoré spestrujú tú trať, práve cyklisti nimi prešli. Inak Slovakia ring dĺžka trate je 5922 metrov, už si to spomínal, že šírka naozaj pre cyklistov veľmi dostačujúca, 12 metrov, 14 zákrut celkovo, 7 vpravo, 7 ľavotočivých. Kým automobily jazdia v smere hodinových ručičiek, tak cyklisti teraz idú naopak. No a tiež, ako si už povedal, počas koronakrízy tento automobilový okruh v Orechovej Potôni slúžil pre Slovenský cyklistický zväz a bol teda takto veľmi prínosný, že sa tu konali všetky preteky slovenského pohára. No a tento automobilový okruh, môžeme si povedať, že každoročne sa na ňom koná viacero medzinárodných podujatí, či je to FIA VTCR, Svetový pohár cestovných automobilov, Veľká cena Slovenska, cestných automobilov, drifterský šampionát, napríklad King of Europe a mnoho ďalších. Natáčal sa tu film Gran Turismo. No a taktiež počas roka, počas mesiaca sú tu dní, kedy je sprístupnený aj verejnosti. Takže
Je to mimochodom jeden z najdlhších automobilových okruhov v Európe so spomínanými 6 kilometrami takmer. No a najrýchlejší čas tu drží formula klasa Cvarta, ktorá tadiaľto prešla za minútu 39 sekúnd. Najrýchlejší Slovák Miro Konopka má čas minúta 52 sekúnd z roku 2017, kedy išiel na svojom lyžieri takouto rýchlosťou. Cyklisti to ale dajú zrejme trošku pomalšie. Takých 6 minút by sa mali zdržať na Slovakia ringu. Uvidíme. Vidíme, že tempo sa začína zvyšovať týmu Pierre Baguette. Už niektorí pretekári sú kratšie. Na tom čele tej skupiny na špici vidíme, že ďalší pretekár Pierre Baguette si vystúpil, čiže dojde do cieľa. V podstate bude sa mu rátať jeho čas. Ale vidíme, že Petrovi proste to tempo vyhovuje. Cíti sa zatiaľ veľmi dobre a vidíme, že tu odvádza super prácu pre tých ostatných chalanov zo svojho tímu. Uvidíme, ako sa bude dariť aj nášmu druhému celku, Dukla Banská Bystrica, ktorí sú tiež veľmi mladý kolektív. Áno, sú to chlapci do 23 rokov, dá sa povedať, okrem spomínaného Davida Kaška, ten má 27 a je najskúsenejší momentálne člen tohto týmu, v ktorom si aj ty pôsobil, ale tá éra sa pomaly končí, respektíve skončila. Patrik Tibor, Marek Čanecký, skúsení cyklisti, ktorí pravidelne štartovali aj na okolo Slovenska a dá sa povedať, že darilo sa vám aj v tejto konkurencii preraziť. Títo chlapci to budú mať náročné. Môžeme si povedať, že zrejme v špurtoch to bude Simon Naď a Paolo Rovder, 22 respektíve 23 roční chlapci, ktorí budú sa snažiť do tých špurtov čo najviac zapojiť. No a v časovke dnes zrejme potiahne najviac Dominik Dunár. Ten má síce ešte len 18 rokov, ale na spoločnom československom šampionáte v časovke obsadil 3. miesto zo Slovákov, predbehol ho iba Matias Schwarzbacher a víťaz Lukáš Kubiš, takže Dominik Dunár bude tým lídrom Dukly Banská Bystrica v dnešnej časovke. Uvidíme, je tu tímová časovka, takže musia ťahať všetci za jedno lano. Ešte by som spomenul, že tým Pierre Baguette vlastne jazdí tiež na bicykloch, ktoré sú vyrobené na Slovensku. Je to značka, ktorá bola vyrábaná predtým vo Francúzsku. To je taký tiež unikát. Slovenský tým jazdí pomaly. Nie je to slovenská značka, ale vyrábená na Slovensku. Tu vidíme, že už vychádza tým Pierre Baguette vlastne z areálu, z okruhu Slovakia Ring, kde sa to zužuje. Určite si treba dať bacha, je to tu technické, ale zvládli to úplne bezchybne. Treba prejsť tie zákruty možno troška z rezervou a potom to rozbehnúť na tých rovinách. Teraz už budú stretávať, keďže štartovali ako prvý tím, takže oproti im nešiel žiadny tím. Teraz sa už budú vlastne stretávať oproti s týmami, ktoré štartujú po nich. Vidíme, že zase fúka správa, čiže nezmesia sa tam všetci na tú cestu. Bude veľmi teraz dôležité, ako budú vedieť tí ostatní jazdci, pretekári z týmu Pierre Baguette, Novák, Samuel Skladán, Tomáš Kaloíro sa schovať za tým Peťom. Peter, keď to roztočí po tej rovine, tak to akože boli, to sme mohli vidieť veľakrát aj na Tour de France, že Peter, keď mal svoje nohy a fúklo v tej etape z boku, tak mu nestiehal ani majster sveta v časovke Cancellara a zostal tam len Geraint Thomas a Chris Froome a jeho kolega Bodnar. Áno, Peter Sagan keď chcel, tak vedel aj v časovke zajazdiť úžasný výkon, nielen v tých športerských etapách či klasikárskych v dobe svojej najväčšej slávy, aj v horských dokonca vedel zamiešať karty. Taktiež na časovkách. V tejto chvíli Peter aj sám to hovoril na tlačovej konferencii pred pretekmi, že už dá sa povedať netrénuje tak, ako keď jazdil profesionálne preteky. Má za sebou preteky okolo Maďarska, kde ale nedostal sa ani raz do najlepšej desiatky. Už to skrátka
nebudú ani preteky okolo Slovenska, kde má víťazné ambície. Sám to povedal, že zrejme nepôjde ani na víťaznú etapu. Uvidí, ako sa bude cítiť v špurterských etapách. No ale v každom prípade o výsledku to v jeho prípade už nie je. Už hovoril o tom, že chce viac odovzdať mladým cyklistom svoje skúsenosti a pomôcť tak aj tomuto slovenskému kontinentálnemu tímu. Tuto sa nám predstavuje jeden zo 16 Slovákov na štarte 68. ročníka preteku okolo Slovenska. Konkrétne je to Martin Jurík v drese slovinského tímu Adriamobil. Je to slovinský kontinentálny tím, ktorý má vo svojom strede aj 11. muža z nedávneho šampionátu Slovenska v časovke Tilen Finkst s číslom 182. 26-ročný pretekár, ktorý by mal byť aj špurterským lídrom tohto tímu. No a Adria je vlastne taký stály účastník pretekov okolo Slovenska, keďže som štartoval, tuším, už 14 krát, už prvýkrát, keď som mal vlastne 19 rokov za Podbrezovou, tak už vtedy vlastne Adria tam bola pod iným menom, čiže je to vlastne stály tím kontinentálnej sféry Slovenska, vyprodukoval strašné množstvo vlastne pretekárov do profilígy. Teraz je tam športový riaditeľ Marko Kump, ktorý bol veľmi rýchly pretekár, odovzdáva ďalej skúsenosti svojim ďalším zverencom v Adria Mobil. Teraz vidíme opäť zábery týmu Pierre Baguette pred ľavotočivou zákrutou. Sú zatiaľ 5, čiže im to vychádza veľmi dobre. Ešte stále môžu jedného pretekára stratiť a prídu v tom dobrom časovom limite, čiže 4 pretekári do cieľa. No a v drese Adria Mobil taktiež Barnabáš Peák. Ja som sa pozeral, že nemá dres, hoci je uradujúci majster Maďarska v časovke. Tak zjavne mu nestihli ešte vyrobiť tímový dres s maďarskou vlajkou. Asi neviem, ako to je presne z úcej pravidlami, nechcem klamať na tímovú časovku, ako je to tam s tými tímovými... Ale Lukáš Kubiš odštartuje do zajtrajšej etapy v slovenskom drese ako majster Slovenska. Lebo Lukáš je aj majster Slovenska aj vlastne v ceste, čiže double šampión, čo sme ináč už dlho nemali na Slovensku. Tiež tým Elkov, na tých sme tiež veľmi zvedaví, sú to vlastne legendárny tým z Čiech, takzvaní policajti z Hradca. Ale opravím ťa, double sme mali v Lani, bol to Matúš Toček, Aha, ktorý vyhral vlastne, časovku aj pred Petrom Saganom v tlmačoch aj cestné preteky. V tejto chvíli ale už ideme za Martinom Juríkom z týmu Adria Mobil, so Slovákom, ktorého sme už spomínali. Máme s ním rozhovor. Si netreba príliš predstavovať. Julian Alaphilippe, jedna z najväčších svetovej cyklistiky aktuálne. A samozrejme aj majster Slovenska Martin Jurík, ktorý bude aj hlavný tohto týmu na okolo Slovenska. A my sa tešíme na vašu podporu počas 68. 30 seconds to go! Seconds to go. 5, 4, 3, 2, 1, go! Máme pred sebou preteky okolo Slovenska, tak za akými pocitmi idete do nich? Tak sú to najväčšie domáce preteky, čiže podľa mňa každý Slovák sa na to veľmi teší a pripravovali sme sa na to a sme pripravení podať maximálny výkon. Túto sezónu ste mali trošku menej štartov, ak by ste mohli priblížiť, že prečo? Tak mal som tam na začiatku roka rôzne zdravotné problémy, ktoré sa so mnou ťahnú prakticky až doteraz. Nie je to úplne 100%, ale na to sa netreba vyhovárať a budem sa snažiť podať môj maximálny výkon. Čo sa týka etáp, mali ste možnosť vidieť ten itinerár, tak čo naň hovoríte? Tak podľa mňa to je podobné, ako to bolo minulý rok. Tie etapy, dve tam sú, čo by mohlo prísť do šprintu.
aj tá zajtrajšia časovka, teoreticky by nám to mohlo sedieť ako celému tímu. Máme schopného vlastne národného šampióna Maďarska, Barnabáša, takže tešíme sa na to veľmi a uvidíme, čo to priniesie deň po dni. Čo sa týka tej tímovej časovky, nie je až taká tradičná, tak ako to vy vnímate? Tak nie je to podľa mňa tradičné na Slovensku, ale vo svete sa to bežne jazdí, takže nám to môže podľa mňa len sedieť. Čo sa týka vašich úloh v tíme? Dohodneme sa deň po dni, ako na tom budem, zdravotne aj s formou, ale verím, že sa ukážeme v pretekoch v čo najlepšom svetle a bude nás vidieť. Tak počas toho, ako Martin Jurík rozprával aj o tímových ambíciách, tak nám odštartoval tým Soudal Quickstep, jeden z favoritov, dá sa povedať ten najväčší 68. ročníka pretekov okolo Slovenska. Aha, tu vidíme nejaké problémy, komplikácie týmu Pierre Baguette. Videli sme teraz na špici ide Tomáš Kaloiro, za ním je Andrej Liška a videli sme, že Peter tam už má vlastne tvár, že musí sa ísť fakt vysoké tempo, čiže idú do cieľa. Teraz treba ísť úplne, vlastne sú tam všetci našťastie. Sú všetci, no sme sa zlakli, že sú tam len traja. To by bol teda problém pre Pierre Baguette, ešte ich ale čaká. teraz do cieľa fakt už musíte dať všetko zo seba, čo máte. Netreba šetriť žiadne percentá, čiže teraz sa už ide úplne naplno, to tempo sa zvyšuje. A pre tých chalanov, ktorí sa možno trápia, je to úplne, že musia dať pomaly 120% výkon zo seba. Sú doma, je to okolo Slovenska, že ja som to tak tiež vždycky bral. Keď som bol doma, mal som tu vždycky takú mini trému. Predsa je leto, je on doma. Títo niektorí chalani prvýkrát štartujú na okolo Slovenska. Andrej Liška už viackrát štartoval. Verím, že aj im ide oveľa ukázať sa pred rodinou, pred kamarátmi, pred proste fanúšikmi. Domáci sponzori zo Slovenska sledujú, ako sa im bude dariť. Čiže a sponzori majú sídlo nedaleko, v Sladkovičove. Nedaleko Pierre Baguette. Takisto donedávna tým sa volal RRK Pierre Baguette, čiže sú tam viacerí slovenskí sponzori, ktorí sa dneska prišli pozrieť na svojich chalanov, ktorých podporujú. A myslím si, že je to veľká motivácia pre týchto chalanov odozdať tu svoje maximum zo seba. Uvidíme, Tomáš Kaloiros teraz pekne odstriedal dozadu, Peter odvádza tam perfektnú prácu pre svojich kolegov. Vidíme, že chalani už fakt majú dosť. Za ním Petrové tempo asi nie je momentálne jednoduché pre niektorých sa udržať za jeho kolesom. Pierre Baguette nás prerušil pri tom, ako som rozprával o týme Soudal Quickstep, ktorý už máme na trati a teda je teraz akurát išli oproti s Martinom Svrčekom. Áno, takže Martin Svrček ako slovenská domáca nádej určite najväčší favorit na... Teda, to som možno urazil Lukáša Kubiša, ak som spomenul Martina Svrčeka ako najväčšieho favorita na dres pre najlepšieho Slováka, ale je tu taktiež Vare Vangelúve, Paul Menier, Andrea Rakáni, Gil Gelders, Pepin Reindering, no a najväčšia hviezda 68. ročníka, dvojnásobný majster sveta, víťaz preteku okolo Slovenska z roku 2018, Julian Alaphilippe. Aj s ním sa na štarte, respektíve včera, po slávnostnej prezentácii tímov rozprával kolega Tomáš Batis. Vítajte opäť na Slovensku, ako sa cítite? Ďakujem, cítim sa dobre, som šťastný, že tu môžem opäť byť. Mám na Slovensko pekné spomienky, keďže som tu v roku 2018 zvíťazil. Je pekné sa tu vrátiť. Máme mladý tím pre tento ročník, všetci sú motivovaní. Špeciálne Martin Svrček, pre ktorého sú to domáce preteky. We have Paul Manier for the sprint and I hope we can do a good week. Začína sa netradične tímovou časovkou, aké máte očakávania? I think it will be hard, of course, especially with a normal bike. Myslím si, že to bude náročné, najmä preto, že ideme na cestných bicykloch. Urobíme však všetko preto, aby sme zvíťazili.
Pre Petra Sagana to bude rozlúčka s cestnou cyklistikou. Tak ako si spomínate na Petra, keďže ste spolu zažili veľa pretekov? Nevedel som o tom, že sú to preňho posledné preteky na ceste. Bude to preňho určite niečo výnimočné, keďže je to uňho doma. Myslím si, že všetci na Slovensku môžu byť hrdí na to, aké úspechy dosiahol. Je to veľký šampión a dobrý človek. Prajem mu všetko dobré a som rád, že môžem byť súčasťou jeho posledných pretekov. A čo hovoríte na etapy na tohtoročných pretekov okolo Slovenska? Chcem si tieto preteky užiť, vyhrať etapu a zabojovať o žltý dres. Uvidíme deň za dňom, cítim sa dobre, tak verím, že to aj dobre dopadne. Či v prospech, tak uvidíme, ako to dopadne, či v prospech Juliana Alaphilippa, ktorý má za sebou, má v nohách talianske Giro d'Italia, kde sa stal najbojovnejším pretekárom, vyhral 12. etapu. Na Tour de France neštartuje, aj dá sa povedať po niekoľkých nezhodách s manažérom týmu Patrickom Lefevrom. Uvidíme, aká bude budúcnosť. Juliana Alaphilippa údajne má namierené do španielského Cofidisu, tak možno po niektorej z etáp na okolo Slovenska tiež zamierí aj do tohto autobusu španielského týmu, teda samozrejme francúzskeho týmu. Či sa Julian Alaphilippe na sklonku svojej kariéry teda vráti do Francúzska, uvidíme. Medzičasom odštartoval aj prvý český kontinentálny tím, ktorý štartuje na tomto ročníku. Je to tým Elkov Kasper, ktorý má v zostave aj dvoch úradujúcich národných šampiónov, ako sme už predznamenali. Lukáš Kubiš je jedným z nich a Tomáš Přidal, taktiež šampión Českej republiky z Jevíčka pred pár dňami. No a teraz už tým Pierre Baguette mierí do cieľa. Áno. Uvidíme, aký bude čas v porovnaní s ostatnými týmami. Podanie, podľa mňa z ich výkon veľmi solidný, nerobili žiadne chyby, čo sa týka v tých technických pasážach. Uvidíme, ako si budú ostatné týmy počínať. Vieme, že veľký favorit na dneska je práve ten Quickstep spomínaný našim Svrčekom. Čas týmu Pierre Baguette 35 minút, 5 sekúnd, 32 stotín. Takže to je prvý čas, ktorý si zapisujeme od neho. Budeme porovnávať tie ostatné časy. Počítal sa teda štvrtý muž, ktorým bol Andrej Líška, keďže sa počítajú prví 4 pretekári. A čo je zaujímavosťou je, že cieľovú čiaru nepreťal ako prvý Peter Sagan, ale Tomáš Kaloíros. Určite tento fakt, že kto pretne ako posledný cieľovú čiaru, budeme sledovať pri tých najlepších tímoch, lebo ten muž sa oblečie následne do žltého dresu. V tejto chvíli už odštartoval taliansky prokontinentálny tím, ktorého majiteľom je známy španielský Alberto Contador, výborný vrchár a bývalý víťaz Grand Tour. A je tu teda, dá sa povedať, silná zostava. Davide de Cassan, Paul Double, ktorý je mužom na celkové poradie, tento Brit, ktorý skončil celkovo tretí na pretekoch okolo Turecka a 6. na pretekoch okolo Slovenska. To sú teda jeho posledné 2 štarty a určite bude patriť jeden medzi pretekárov, ktorí môžu ohroziť Juliana Alaphilippa. V celkovom poradí na pretekoch okolo Slovenska taktiež Erik Vetter je druhý muž maďarskej časovky zo šampionátu našich južných susedov. Taktiež Andrea Garosio v tejto zostave tohto týmu. Je to najlepší vrchár pretekov okolo Slovenska z roku 2021. No a taktiež v zostave German Dario Gomez, Alex Martin a Jonathan Restrepo. Takže tým Polti Kometa je veľmi kvalitný tým, ktorý nemá premiéru na našich cestách. Pravidelne ho sem organizátori, konkrétne Ludovít Lučanič, pozýva, no a veľmi často mu kladne odpovedajú a sú to cyklisti, ktorí určite môžu prehovoriť aj do toho celkového poradia a minimálne určite do tej súťaži o najlepšieho vrchára či pobiť sa o jednotlivé etapy. Tak je to kontinentálny tím, veľmi kvalitný.
zameraný na mladých pretekárov, čiže je to taký medzistupeň do tej najvyššej cyklistiky World Tour. Jazdia veľmi solidné preteky, aj Grand Tour, ako domáci taliansky tím. Teraz vidíme na štarte tiež tím prokontinentálny Koratek, ktorý tiež vlastne už aj odchoval nejakých pretekárov, ktorí neskôr pôsobili v tých lepších, alebo pôsobia v tých World Tour tímoch, takže uvidíme, ako sa im bude dariť. Vidíme, že zvolili, majú dlhé vlastne kombinézy časovkárske, aeroprilby, aeroponožky sa teraz jazdia. Vidím tam, že jeden, druhý pretekár správa má dokonca ešte návleky na tretri, ostatní aj tretí. Nie všetci to majú. Teraz tá cyklistika posledné roky sa veľmi zmenila, čo sa týka, veľmi sa zameriava na tieto aerobicykle, aerodoplnky, čo niekedy za éry Armstronga a Ulricha na časovke sa vôbec neriešili, tak teraz sú to všetky tieto drobnosti, hlavne na takýchto na časovkách, ako je aj tímová časovka, kde sa ide veľmi rýchlo, cez 50, tak tieto veci zohrávajú veľkú rolu a nakoniec každá sekunda sa potom aj na tých horských etapách bude veľmi ťažko získavať, čiže vidíme, jazdia sa veľmi aerobicykle nové sa vyvíjajú, ktoré sú rýchlejšie. Neviem, ktorý tým možno jazdí teraz Galusky, hej, prešlo sa na bezdušové plášte. Viem, že Quickstep jazdí napríklad na rýchlych plášťoch, kde majú zase duše, čiže je tam strašne, tie týmy šachrujú s tým materiálom, hlavne pred takýmito časovkami, aj pred takými rýchlymi etapami, čiže vidíme, že tie priemerné rýchlosti na tých etapách, aj na pretekoch, aj čo sme tento rok mohli vidieť, Van der Poel, čo dosahuje, sú fakt akože rekordné časy, aj priemery. Čiže je to určite aj tým materiálom, ktorý sa každý rok zlepšuje, vyvíjajú sa možno ešte rýchlejším tempom ako za éry Armstrongu, keďže vieme, že tam to bolo ovplyvnené inými vecami. Tu vidíme do cieľa vlastne prokontinentálny tým Bingoal z Belgicka, ktorý tiež zameraný na mladých pretekárov, veľmi s bohatou históriou. No a tento belgický tým predbieha o minútu tým Pierre Baguette, čas 34, 29, 66, takže sa v tejto chvíli dostáva na prvú pozíciu pred Pierre Baguette, tretí tým Mexiko, ktorý dosiahol o 15 sekúnd horší čas ako tým Pierre Baguette s Petrom Saganom, takže zatiaľ máme poradie Bingol, Pierre Baguette a Mexiko. Čakáme na ďalšie zostavy, no a to čakanie si skrátime v tejto chvíli rozhovorom s Martinom Svrčekom, momentálne jediným slovenským pretekárom v týme World Tour v Soudal Quickstep, ktorí už sú na trati. No a Martin Svrček určite bude bojovať o dres pre najlepšieho Slováka, tak v tejto chvíli rozhovor s Martinom Svrčekom. Po slovenskom šampionáte prichádzajú hneď zápätí preteky okolo Slovenska, tak ako sa cítite? Tak cítim sa super, veľmi sa teším na preteky, takže uvidíme, ako to dopadne. V záverečnej zakrute na šampionáte v Českom Jovičku ste sa nevyhli pádu. Je všetko v poriadku? Tak v podstate sa mi nič nestalo, vôbec ani nemám nejaké oškreniny ani nič, takže aj som sa dobre vyspal, takže všetko v pohode. Začína sa netradične tímovou časovkou, tak ako ju vnímate? Tak tímovú časovku som išiel naposledy asi keď som bol kadet alebo starší žiak, to bolo iba v dvoch, takže som veľmi zvedavý, aké to bude vo World Tour týme a v 7 a mám veľký rešpekt pred tým. Na ktorú etapu sa vy osobne najviac tešíte? Asi na sobotnejšiu etapu, ktorá sa ide cez Žiar nad Hronom, kde vlastne bývam, takže to bude také špeciálne. Dostanete aj voľnejšiu ruku popri Alaphilippovi? Tak asi všetko sa vyvinie podľa situácie a ako sa bude kto cítiť.
na záver, aké je to štartovať pred slovenským publikom? Má to trochu iné čaro? Áno, určite to má iné čaro. Aj tu ma ľudia poznajú trošku viacej ako v Belgicku. Takže a hlavne ma uvidí rodina, priateľka, kamaráti, takže to bude super. Martin Svrček nemá za sebou najlepšiu sezónu, respektíve prvú polovicu sezóny. Tento tretí muž z majstrovstiev sveta do 23 rokov v Glasgowe z predchádzajúceho roka. Bol v zostave Soudalu Quickstep na tie najprestížnejšie klasiky. Ak sa nemýlim, na Milano Sanremo mal štartovať a na podobných klasikách. Napokon mu to zahatili zdravotné problémy, ktoré tento 21-ročný rodak z Nesluše príliš nechcel špecifikovať ani z jeho tímu. Každopádne po tých problémoch sa v posledných týždňoch celkom dostáva do formy, čo potvrdil na pretekoch v Belgicku, ktoré síce nepatria medzi podujatia UCI, ale on tieto preteky dokázal vyhrať. Bola to klasika Gullegem Course. To bolo teda jeho prvé víťazstvo v drese Soudalu Quickstep. No, prezentoval sa taktiež pekným únikom na pretekoch Brussels Cycling Classic. No, v júni štartoval na pretekoch okolo Belgicka, kde tiež bol v jednom z únikov. Takže zdá sa, že forma Martina Svrčeka stúpa. Uvidíme, čo predvedie na pretekoch okolo Slovenska. Na československom šampionáte obsadil druhé miesto, keď v poslednej zákrute, ako to aj kolega Tomáš Batis spomínal, v poslednej zákrute pred cieľom spadol, no a napokon z toho bolo druhé miesto za Lukášom Kubišom, stratil na ňo 40 sekúnd. V tejto chvíli na štarte tým Q36,5 Pro Cycling Team, je to tým zo Švajčiarska, prokontinentálny, no a v jeho strede obrovská cyklistická osobnosť, 35-ročný, už takmer cyklistický dôchodca s veľkým menom Giacomo Nizzolo, výborný špurter, majster Európy z roku 2020. No a taktiež majiteľ dvoch zelených dresov z Giro d'Italia, Giacomo Nizzolo. V tejto chvíli máme v cieli tým Cofidis, ktorý sa dostáva na priebežnú prvú priečku. 33 minút 6 sekúnd, to je čas Cofidisu, ktorý momentálne vedie pred tímom Volker Wessels z Holandska a je to o minútu. Tým Volker Wessels má 34 minút 4 sekundy čas, teda manko 57 sekúnd, potom už manko minúty 22. Tretí tým Bingol, no a Pierre Baguette momentálne na 4. pozícii s mankom minúty a 58 sekúnd. Stále na poslednom mieste tým Mexiko s mankom 2 minúty 38 sekúnd. Takže v cieli máme zatiaľ 5 tímov. Môžeme vidieť na tej tímovej časovke vlastne, že teraz, keď prišiel cieľ Cofidis do cieľa, vlastne prokontinentálny, aký tam je rozdiel. World Tour tým, ako je Quickstep prvá liga, prokontinentálny tým je vlastne druhá liga a tretia liga vlastne v cyklistike sú tie kontinentálne týmy, čiže tieto World Tour a prokontinentál týmy sa veľmi často stretávajú na takýchto vrcholných podujatiach. Jazdia chalani Grand Tour vo vyšších rýchlostiach, čiže je tam značný rozdiel v tej kvalite, či už pretekárov aj toho zabezpečenia okolo. Čiže je to ako keby sme porovnávali možno nejaký náš futbalový tím a Real Madrid, hej? Len tak na ukážku, že aký tam je rozdiel, hej? Takže pre našich, či už Pierre Baguette alebo Dukla Banská Bystrica týmy je tu určite veľmi ťažké sa presadiť v takejto konkurencii, ako je teraz štartuje na okolo Slovenska, lebo ja keď som vlastne ešte pretekal za Podbrezovú alebo za rakúsky tým VMC Amplas, tak väčšinou boli to vlastne okolo Slovenská kategória 2-2, čo vlastne v cyklistickom svete je úroveň pod. Tu vidíme na štarte český tým ATT, kde máme aj dvoch Slovákov. Áno, toto je Matias Schwarzbacher, Matúš Toček. Matias je taký veľký cyklokrosársky talent z juniorskej cyklistike, čiže u mužov je iba prvý rok a celkom sa mu dobre darí. Stretol som ho minule na Čertovici na tréningu v daždi, čiže
vidieť, že chalan je veľký pracant tréningový, išiel 5 hodín v daždi, čiže presne čo mu tréner napísal, to pôjde. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Matúš je tiež talentovaný pretekár, jazdil už aj v zahraničí v Taliansku. A úplne na pravej strane Matúš Toček v tejto chvíli štartuje ako posledný z tohto českého zoskupenia. Matúš vyhral časovku na majstrovstvách Slovenska v Lani a taktiež cestné preteky už spomínané v tlmačoch pred Petrom Saganom, ktorý spadol na cieľovej čiare. Tak sme zvedaví aj na Matiasa Schwarzbachera, aj Matúša Štočeka. Taktiež sú tu ďalší pretekári, tímovým lídrom Bartoš Rudik z Poľska. To je jediný Nečechoslovák v tomto týme celkovo, ktorý skončil 5. na etapách okolo Grécka pred pár dňami. No a tiež dokáže výborne zašportovať. V tejto chvíli teda poďme za rozhovorom s Matúšom Štočekom, jedným zo Slovákov v týme ATT Investments, s ktorým sa tiež rozprával kolega Tomáš Batis. Pri mikrofóne je Tomáš Kalojros z týmu Pierre Baguette. Tomáš, tak ako ste sa cítili dnes na trati? Tak cítili jsme se skvěle, časovka nám docela vyšla, rozjeli jsme to ve skvělém tempu a poměrně to bylo technicky náročný na tom Slovakia ringu, klouzalo to, ale vydrželi jsme v 5 až do cíle. Na druhej strane aspoň ste si zapretekali na motorkárskom motocyklovom okruhu. Určitě to skvělá zkušenost a 2 zatáčky tam nebyly vůbec jednoduchý a klouzalo to tam. Tempo to bolo poriadne, do cieľa ste došli 5, po väčšine časovky ste išli 5, takže spokojnosť s týmto počtom? Jsme spokojení, bylo to náročné pro ty mladí závodníky, co jsou v sestavě a začali jsme poměrně hodně rychle a v závěru to bylo proti větru, tak jsme vydrželi v 5. Spomínali ste mladých, ja spomeniem jedného staršieho v úvodzovkách. Akým lídrom je Peter Sagan? Aké je pretekať v týme s ním? Hlavně je to skvělý člověk a velká osobnost a když nám před startem radil, jak máme jet na tom okruhu třeba, tak to bylo výborný, jakože je fakt skvělej. Časovku máte za sebou, zajtra už to bude o inom medzi Nitrou a Hlohovcom. Tak čo pred touto etapou, ako sa pripraviť, ako sa na ňu tešíte? Tak těším se moc a ty etapy nám budou sedět, ještě uvidíme, jakou budeme mít taktiku, ale já osobně bych chtěl do úniku a zkusit sprinterský prémie a i v kopcích je dobře. Ďakujem pekne, veľa šťastia. Taky děkuju. Tomášovi Kaloirosovi sa podaril ten spomínaný únik aj v Lani na preteku okolo Slovenska, ak si dobre spomínam, etapa, ktorá finišovala v Nitre. Kaloiros sa stal najbojovnejším pretekárom tejto etapy. Určite sa bude o niečo podobné pokúšať. Aj tento rok budeme mu držať palce, rovnako ako nášmu Petrovi Saganovi. Takže to bol rozhovor s Tomášom Kaloirosom pre Tomáša Zagibu v tejto chvíli. Opäť poďme sa spojiť s Matúšom Štočekom ešte pred dnešnou tímovou časovkou. Poštartoval nám ďalší tým Caja Rural Seguros RGA. Teším sa, určite je to domáci pretek, takže teším sa. Vždy je to také trošička ešte viac niečo špeciálne, tým pádom, že je to vlastne doma na Slovensku. Keď ste si pozerali profil tých etap, tak ktorá by vám mohla tak najviac sedieť? Myslím si osobne, že hlavne keď nepočítam tímovú časovku, tak v podstate 2. a 3. etapa. Čo sa týka osobne vás, tak aké budete mať úlohy v tíme? Mali ste aj nejaké zdravotné problémy, tak ako sa po tejto stránke cítite?
Tak trošku sa hľadám v tejto sezóne, je to aj vidno na výsledkoch, ale výkon tam je, takže už to proste len nejako pretaviť aj do tých výsledkov. A uvidíme podľa toho, ako sa budú vyvíjať tie etapy. Máme tu dobrého šprintera Rudika Bartoša, takže to bude taký základ do tých šprintov, ale každopádne jeden nikdy nevie, môže to byť únik, ktorý dojde, môžeme tam mať niekoho, môžem tam byť ja, milión vecí, takže skôr tak sa ukázať a proste užiť si okolo Slovenska. Začína sa tímovou časovkou, tak ako ju vnímate? Tak je to už taká disciplína, ktorá nie je úplne aktuálna, že by sa jazdila nejako pravidelne aj vo svete, ale je to proste tak, je to prvá etapa. Máme tým, si myslím, dosť vyrovnaný, čo je dôležité na časovku a dúfame, že budeme aj rýchli. Na slovenských cestách nebudú chýbať aj fanúšikovia, je to aj možnosť rozlúčiť sa s Petrom Saganom. Tak akú atmosféru očakávate? Tak ja si myslím, že to spraví hlavne to, že je tu Peťo, takže ten bude mať určite veľkú fanúšikovskú základňu a to spraví dosť aj okolo ciest a myslím si, že každý rok to býva super, či už na kopcoch alebo v dojazdoch, aj na štartoch, proste vždy tí ľudia sú, nájdú si tú cestu, takže dúfam a myslím si, že to bude aj tento rok takisto. Ďakujem a veľa šťastia. Ďakujem. Jedno z veľkých mien 68. ročníka pretekov okolo Slovenska odštartovalo na trať dnešnej tímovej časovky práve v tejto chvíli a je ním Thomas de Gendt, 37-ročný, druhý najstarší muž v štartovej listine, účastník 24 Grand Tour. Tento Belgičan, ktorý naozaj spravil úžasnú kariéru v tomto týme, ktorý už v súčasnosti je v kategórii prokontinentálnych, ale dlhé roky pôsobil ako Lotto Soudal vo World Tour. No a budeme veľmi zvedaví na jeho výkony. A taktiež má v týme Logana Curryho, Novozélanďana, ktorý vyhral časovku Nového Zélandu a určite potiahne v dnešnej časovke aj tento tím, ktorý tiež môžeme označiť za takého čierneho koňa. Určite tento belgický tím dá sa povedať, že má šancu na víťazstvo, no ale toto je pohľad na najväčšieho favorita Juliana Alaphilippa, ktorý so svojím tímom určite môžeme zaradiť medzi favoritov, i keď tá zostava nie je možno taká silná, ako to vyzeralo na papieri týždeň pred štartom pretekov, keďže v ich zostave pôvodne figuroval aj bývalý český majster v časovke Jozef Černý a víťaz preteku okolo Slovenska spred 2 rokov. Ten v zostave napokon nie je a sú okolo Juliana Alaphilippa okrem nášho Martina Svrčeka všetko chlapci do 22 rokov. Marek, tak čo si ty myslíš, že toto môže byť faktor, že ten Julian Alaphilippe, hoci v kopcoch zrejme bude najsilnejší, tak asi nemá okolo seba ten najsilnejší tým, ako by mohol mať, a o chvíľu štartuje Jayko Alula, ktorý má možno silnejší tým ako Julian okolo seba. Tak môže byť silnejší tým, ale Quickstep má akože ten štandard svoj nastavený vždycky na každých na pretekoch veľmi vysoko. A tu môžeme vidieť, že Quickstep ide fakt, že vysoké tempo idú dneska. A Martin sa tam drží veľmi dobre, ťahá s nimi, čiže uvidíme, ako sa im to dneska podarí. Prichádzajú do technickej pasáži, kde aj voda na ceste, treba si dať bacha. Prešli to veľmi bravúrne. Julian odvádza veľmi perfektnú robotu predtým. No a v tejto chvíli, keď tým Jayko Alula už stojí na štarte aj so svojimi najväčšími hviezdami, tak my by sme mali ísť na rozhovor, ktorý máme naživo prichystaný s Pavlom Rovderom z Dukly Banská Bystrica. Tým Jayko Alula je predposledným tímom na štarte. Pri mikrofóne Pavel Rouder z Banskobystrickej Dukly. Tak na úvod sa opýtam aj vás na pocity, aké to bolo dnes na trati z vášho pohľadu. Tak tímová časovka je taká špecifická disciplína, veľmi často to nejazdíme, takže snažili sme sa to prejsť hlavne v zdraví a to išlo asi iba o to. Áno,
prostredia Dukly išli pred pretekmi obavy, že práve na tímovej časovke môžete už výrazne stratiť a v podstate v úvodzovkách o nič nepôjde. Aktuálne je to 2,5 minúty za Cofidisom. Aký je to z vášho pohľadu časový rozdiel? Tak je to asi aj to, čo sme čakali, keďže oproti tým veľkým silným tímom sme veľmi mladí a nie sme natoľko skúsení ako práve spomínané World Tour a Pro Conti týmy. Každopádne je to obrovská skúsenosť aj pre vás, veď vy ste aj jedným zo skúsenejších z pretekárov vo vašom týme a zajtra si aj skutočne zapretekáte. Tešíte sa na zajtrajšiu etapu? Teším sa hlavne na zajtrajšiu a pozajtrajšiu, keďže bude mi to profilovo viac vyhovovať ako dnešok. A zároveň sa teším aj na poslednú, keďže budem končiť takmer v domácom prostredí. Máte už naštudované tieto všetky slovenské kopce, napríklad aj tie zajtrajšie? Jasné, poznám to približne všetko. Sem tam sme tam aj pretekali nejaký slovenský pohár alebo podobné preteky. Ďakujem pekne, veľa šťastia. Ďakujem. Dukla Banská Bystrica momentálne na predposlednom 8. mieste za národným tímom Mexika so stratou 2 minúty 38 sekúnd na vedúci Cofidis. Dukla sa teda dostala aj za Pierre Baguette približne o 40 sekúnd za nimi. Pred chvíľočkou finišovala slovinská Adria Mobil aj s našim Martinom Juríkom, ktorá je momentálne na 4. priečke. Stratila na Cofidis minútu 10 sekúnd, no a Soudal Quickstep v tejto chvíli preťal vo štvorici cieľovú čiaru ako štvrtý. Nie som si istý, či tam vidím Martina. Martin Svrček tam nie je. Išli veľmi pekelné tempo. Quickstep razil všetko na víťazstvo. No a zdolali Cofidis o 58 sekúnd, takže čas 32.08. Takže nadelená ďalšia minútka. Teda odstup Cofidisu 58 sekúnd, tretí Arkea B&B Hotels. Tu môžeme vidieť 59 sekúnd. Na štarte rakúsku zostavu Hrinkov, kde sú Slovinci na štarte. Môj bývalý vlastne kolega z Amplacu, Matej Mugerli, je tam jedný zo športových riaditeľov. Ešte, ak môžem dopovedať tým Duklákom, na tej tímovej časovke, tak strašne tu veľa hra na ten čas, na ten výkon, že či ten tím vlastne trénuje tie tímové časovky. Hej. Vidíme, že proste není to tu len o jednotlivcoch, ale ten tím musí veľmi dobre spolupracovať. Podľa mňa Dukla sa bude chcieť veľmi určite dobre ukázať, ako je to každý rok zvyklosťou u nich. Je to vlastne ich vrchol sezóny v nejakých únikoch, ako už Palo spomínal, tie etapy, ktoré prídu, alebo či už v domácom prostredí, v tých kopcoch, čiže je to ich vrchol sezóny a budú určite bojovať v ďalších etapách naplno. No a o chvíľu nám pomaly bude finišovať aj český tím Elkov Kasper, ako sme spomínali, aj s našim Lukášom Kubišom, uradujúcim majstrom Slovenska aj v časovke, aj v cestných pretekoch. Tak poďme v tejto chvíli na rozhovor s Lukášom Kubišom ešte pred dnešnou časovkou. Lukáš, v novom drese na pretekov okolo Slovenska, tak s akými pocitmi budete pretekať? Samozrejme je to veľká radosť, pretože predstaviť práve tento dres posledných majstrovstiev Slovenska práve na domácich pretekoch, takže je to neskutočná atmosféra opäť aj tu na predstavovaní tímov. Veľmi sa na to teším na celý týždeň. Na slovenskom šampionáte ste triumfovali v časovke aj v pretekoch s hromadným štartom, tak ako to hodnotíte s odstupom pár dní? Naozaj sú to skvelé pocity. Podarilo sa mi vlastne od začiatku sezóny udržovať nejakú stabilnú výkonnosť na vysokej úrovni a vyvrcholilo to vlastne miestenkou na olympiádu a následne tým majstrovstvami Slovenska, takže je to nesmierna radosť a nesmierna česť aj predtým.
Na slovenských cestách určite bude čakať veľa priaznivcov, slovenských divákov, tak ako sa možno tešíte na tú atmosféru? Vždy na tieto preteky sa najviac teším, lebo je to taká čerešnička v tej sezóne, keďže sú to naozaj domáce preteky pre mňa. V minulom roku sme prechádzali mojou rodnou dedinou, takže o toto bolo úžasnejšie a naozaj nesmierne sa na to teším. Keď sa pozriete na tento ročník, tak na ktorú etapu sa tak najviac tešíte? Najviac sa teším asi na tú záverečnú, na to Štrbské pleso, keďže častokrát tam chodím aj na tréning, takže dobre to tam poznám a verím, že to bude dobré aj na tom práve v tú nedeľu na tom Štrbskom plese. Čo sa týka tímovej časovky, nie je až taká tradičná, vy to celé ako vnímate? Áno, nie je to tradičná disciplína, najmä už v tejto kvázi modernejšej cyklistike sa to jazdí menej, ale pripravovali sme sa na to, boli sme si prejsť ten okruh, máme tu najazdenú tú zostavu toho tímu, takže uvidíme, ako to zajtra večer dopadne, ale verím, že tie karty sa rozložia dobre a budeme s tým vedieť operovať v nasledujúcich dňoch potom. Preteky okolo Slovenska budú takzvané aj takou rozlúčkou Petra Sagana s tou cestnou cyklistikou. Vy ste s Petrom pretekali aj na šampionátoch. Tak ako vnímate Petra a celkovo, že sa príde takto rozlúčiť so slovenskými fanúšikmi? Samozrejme, Peter je veľká hviezda, je to skvelý človek. Naozaj my ako Slovensko mu musíme byť veľmi vďační, pretože keď aj z vlastnej skúsenosti poviem, tak ja som začínal práve na prvom ročníku detskej Tour Petra Sagana, takže vďačím za to aj Petrovi. Bol to odjak živá vzor pre mňa a naozaj bude mi cťou vôbec pretekať teda na jeho posledných pretekoch a byť po jeho boku alebo v jednom pelotone spolu s ním. Ďakujem a veľa šťastia. Ďakujem aj ja. 24-ročný rodak zo Zvolena Lukáš Kubiš sa po vlaňajšej sezóne, ktorú strávil tak ako tie predchádzajúce v Dukle Banská Bystrica, rozhodol nasledovať zahraničný angažmán, prestúpil do českého Elkovu Kasper, no a od začiatku sezóny sa mu, dá sa povedať, veľmi darí v tejto sezóne. Vyhral klasiku Kirsch-Blutenrennen, taktiež Pardubické kritérium, no zaznamenal taktiež niekoľko veľmi kvalitných pódiových umiestnení na etapových pretekoch vo Francúzsku, no a pred pár dňami bol nominovaný na olympijské hry do Paríža. Slovenský zväz cyklistiky sa rozhodoval podľa kritérií, najmä teda podľa UCI bodov, rozhodoval sa medzi ním, Martinom Svrčekom a Matúšom Štočekom. Napokon najviac bodov 236 UCI bodov nazbieral Kubiš, Matúš Štoček 175 a Maťo Svrček 131. Takže aj tá športová forma, napokon teda najmä tá športová forma rozhodla o nominácii Lukáša Kubiša. Marek, čo hovoríš na toto rozhodnutie? Na olympiáde nebude horská trať, dá sa povedať, budú to také krátke stúpania, krátke ostré, čo by Lukášovi Kubišovi mohlo vyhovovať. On je presne takým typom, dá sa povedať, ako bol aj Peter Sagan. Keďže olympiáda od praveky vlastne symbolizuje nejaký mier a tak, takže aj to vyberanie športovcov na tú olympiádu by mala byť vlastne podľa výkonu a nie nejakými, že uprednostní sa niektorý, ktorý nemá tú danú výkonnosť. Čiže v tomto prípade je to dobré, ako určite rozhodol Slovenský zväz. Veľmi tesne za ním bol vlastne Martin Svrček, ktorý tiež jazdí veľmi dobre. Má tam nejaké výkyvy, ale ak má niekto zdravotné problémy, hej, to je normálne bežné u športovca, takže musí si s tým prekonať. A Lukáš má famoznú vlastne sezónu tento rok, čiže určite si zaslúži. Áno, v tejto chvíli, prepáč, že ti do toho skočím, Lukáš Kubiš prichádza do cieľa. My si za chvíľu povieme, s akým rozostupom, ale už Martin Svrček netrpezlivo čaká pri našom mikrofóne, tak ideme za rozhovorom s Martinom Svrčekom. Pri mikrofóne Martin Svrček zo Soudalo Quickstep, aktuálny líder je váš tým, takže po všetkých stránkach tímovo. Spokojnosť? Tímovo určite áno, tak počul som, že sme začal prvý, takže
ako tým sme to zatiaľ zvládli. No uvidím, ako to dopadne. Áno, zvýrazňujeme slovo tým zrejme aj vy, pretože tá štvorica zahraničných jazdcov bola pred vami a ťažko sa jazdí samému, zvlášť v časovke. Však aké to bolo dnes? Tak ako od začiatku som sa cítil dobre, ale vlastne posledné 4 km už boli také nie moc dobré. Začalo mi dochádzať. No ale tak nakoniec mali sme takú dohodu, že pretnem tú cieľovú čiaru ako prvý, ale dneska som na to nemal, tak som aspoň poťahol, čo to dalo a potom ma utrhli. To bolo pocitové, čo povedali čísla, pred chvíľou ste pozerali na tachometer, na počítač? Čísla boli vysoké, no a na takejto rovine asi som moc ľahký, moc som schodol na takúto časovku asi. Pár slov k zajtrajšku, to už teda nebude časovkárska trať, tak aké sú vaše pocity pred zajtrajškom a čo od vás očakávať? Tak zajtra určite chceme vyhrať, dovolím si povedať, že jedného z najlepších šprinterov tu, Paula Maniera, takže urobíme všetko preto, aby sme vyhrali etapu. Ďakujem pekne, veľa šťastia. Ďakujem. Tak toľko celkom sklamaný Martin Svrček, ktorý prezradil aj tímovú taktiku, že mali naplánované, že prejde ako prvý cieľovou čiarou a teda bude sa môcť oblieť do žltého dresu. To sa nestalo, Martin Svrček zaostal, ale stále mu patrí priebežná 5. priečka celkovo spomedzi všetkých pretekárov, keďže z týmu Soudal Quickstep prišiel ako 5. Stratil na svojich tímových kolegov, ak dobre počítam, 37 sekúnd a to by znamenalo, že sa aj tak obliečie do dresu pre najlepšieho Slováka. Uvidíme, ako na tom bude tým ATT Investments, ktorý ešte nemáme v cieli. Elkov Kasper s Lukášom Kubišom, ktorý tesne pred rozhovorom prišiel do cieľa, tak tomu patrí aktuálne 4. pozícia. Veľmi slušný čas zašli, stratili na tým Soudal Quickstep minútu a 27 sekúnd, teda necelú minútku a pol, no a to je v konkurencii týchto tímov veľmi slušný výkon. Rýchlejšia bola iba Arkea, B&B Hotels, Cofidis a Soudal Quickstep. Vedie teda Soudal Quickstep o 58 sekúnd pred Cofidisom a 59 sekúnd pred Arkeou. Následne Volker Wessels, Adria Mobil, Bingol, Aras Kip Capital a potom na 9. priečke Pierre Baguette Cycling Team a Duklu máme momentálne na 12. priečke, stále posledný tým Mexiko. Teraz Polti Kometa prišla do cieľa, tento taliansky tým prokontinentálny, no a zaradil sa na priebežne 4. priečku pred český Elkou s mankom minúty 19 sekúnd. Toto je tým Lotto Soudal, teda Lotto Soudal to bol do predvlaňajšej sezóny, v súčasnosti už Lotto Destiny s Thomasom de Gentom a Loganom Karim, Jenom Bergmosem, taktiež v ich zostave ďalší Belgičan Arjen Livins, Sylvain Moniket, Johannes Adamic a Milan Menten. Takže toľko zostáva tohto belgického tímu. Tým, ktorý nám odštartoval ako predposledný a nestihli sme si o ňom veľa povedať, tak to je jeden z favoritov Jayco Alula z Austrálie, World Tour tým, ktorý prišiel na naše územie aj s výborným špurtérom z Nemecka Maxom Walscheidom, ktorý sa bude u nás pripravovať na poslednú Grand Tour cyklistickej sezóny španielsku Vueltu. Jeden z favoritov, ktorý pôjde na celkové poradie a bude sa to snažiť sťažiť Julianovi Alaphilippovi, je Callum Scotson z Austrálie. No a jednou z hviezd tohto týmu taktiež úradujúci majster Švajčiarska v cestných pretekoch Mauro Schmidt. Tento 24-ročný Švajčiar taktiež bude mať zrejme ambície nielen čo sa týka etap, ale taktiež možno aj celkového poradia. Je tu tiež Michael Hepburn, je to tiež austrálsky bývalý majster v časovke a taktiež v cestných pretekoch Felix Engerhardt, no a taktiež Anders Foldager z tohto týmu. Jayco Alula, ktorý má na papieri veľmi silný tým a sme zvedaví, budeme do posledných minút čakať na to,
či sa mu podarí predbehnúť tým Soudal Quickstep približne o 19:40 minúte by sme mali mať v cieli tým Jayco Alula, tak budeme porovnávať ich časy. Na štarte sa tiež s jedným z týchto mužov, konkrétne s Maurom Schmidom, rozprával kolega Tomáš Batis. Preteky okolo Slovenska, tak aké sú vaše očakávania? Máme tu silný tím, špeciálne na prvú etapu. Verím, že vyhráme tímovú časovku a potom udržíme dres. Začína sa tímovou časovkou, aké sú vaše ambície? Je to pekná disciplína, aj keď sa už toľko nejazdí. Myslím si, že prvýkrát ju pôjdem na cestnom bicykli. Je to niečo iné, ale myslím si, že nám to sadne. Na ktorú etapu by ste sa chceli najviac zamerať? Budeme sa snažiť ísť na celkové poradie. Dôležité budú posledné 2 etapy. Verím, že sa mi podarí vyhrať jednu z etáp. Teraz nám prichádza do cieľa tým Koratek. Ešte predtým sme mohli vidieť zábery Lota, ktorý dokonca zvolil aj aero flašky na tímovú časovku. Jediný, kto tam nemal aero prilbu, bol Thomas de Gendt, takže už asi nejde do toho úplne naplno, ako môžeme vidieť, ale išli veľmi kompaktne. Počkáme si na čas tohto tímu prokontinentálneho, ktorého teraz finišoval tým Koratek z Talianska. Áno, a Koratek sa dostal na priebežnú 8. priečku so stratou 2 minút a 14 sekúnd na vedúci Soudal Quickstep, takže... Tu vidíme tým Lotto, ktorý je tiež veľký favorit na dnešné víťazstvo v tímovej časovke. Vidíme, že idú veľmi rýchlo, kompaktne, veľmi dobre striedajú. Tým je vyrovnaný, silný. Bude určite rozhodovať, koľky aj prídu do cieľa. Vidíme, že veľa tímov prichádza, len 4 pretekári, len tie najsilnejšie tímy prichádzajú v 5-člennej formácii do cieľa. Ak dobre vidím, tak Thomas de Gendt už v tejto petici nefiguruje. Možno to bude aj tou aeroprilbou. Tu sú všetko mladí chalani. Tento tím má tiež veľmi bohatú históriu. Vidíme dokonca tento pretekár na špici, ktorý teraz ťahá, má dokonca ešte aj ruky potreté asi magnézium, ako crossfitery v posilovni, aby sa mu nešmykalo, keďže sa potia a nejdú pretekári niektorí rukavice. To som ešte nevidel teda. Tu môžeme vidieť, že niektorí pretekári z tohto týmu majú aeroflaše, ktoré sa používajú na časovkách, na časovkárskych špeciáloch a potom sú tam aj pretekári, ktorí nemajú vôbec žiadnu flašu ani držiak. Každá sekunda dneska rozhoduje medzi tými najlepšími týmami. Ešte keby som mohol spomenúť toho Lukáša Kubiša a tým Elkovou Kasper, tak je to veľmi solidný výsledok medzi takouto konkurenciou, ktorá sa zišla na tohtoročných pretekoch okolo Slovenska. Áno, Lukáš Kubiš sa prezentoval už viackrát na našich domácich pretekoch, ktoré opísal a označil ako obľúbené počas sezóny veľmi kvalitnými výkonmi, tak sme na ňo zvedaví. Aj tentokrát spomenul to, ide sa aj cez obec, kde trénuje, kde býva jeho priateľka, finišuje sa na Štrbskom plese, kde to má on rád. No, v tejto chvíli nám finišuje tým Biese Carrera. Uvidíme, či to tam bude mať rád aj po okolo Slovenska, lebo trénovať na domácich cestách som aj ja zažil veľakrát a pretekať na domácich cestách, keď som aj rozsekol koleso v rodnej Banskej Bystrici, nikdy nepoteší, ale prajem mu, nech sa mu darí. Tu môžeme vidieť tento tím, ktorý teraz prišiel do cieľa, taliansky kontinentálny. Na priebežnom 7. mieste. Tiež výborný výsledok. Tak tu začínal pred Quickstepom vlastne Martin Svrček, z ktorého týmu sa odrazil na veľkú scénu World Tour tímov Quickstep. Čiže z tohto týmu si ho všimli. Predtým pôsobil Martin Svrček. Je to vlastne rodák
z Kisúc a vlastne pôsobil v Akadémii Peťa Sagana. Čiže aj tu je veľká zásluha Peťa Sagana, ktorý vlastne tiež podporil žilinskú cyklistiku. Áno, sú tam naozaj paralely s tou kariérou aj Petra Sagana. Martin Svrček sa narodil nedaleko Žiliny v Nesluše, taktiež v rovnakom veku išiel na skúšku do Quickstepu, kde Peter Sagan nepochodil, Martin Svrček pochodil a momentálne oblieka ako jediný Slovák dres World Tour týmu. Tretím miestom na majstrovstvách sveta 23-ročných. Neskutočný výsledok. Tam podal neskutočný výkon, ukázal ten svoj obrovský potenciál. Dostáva príležitosti teraz v týme Soudal Quickstep, ktorý je nabitý hviezdami, tak veríme, že ešte sa mu v tej rozvíjajúcej kariére, Martin má 21 rokov, že sa mu podarí ešte zaznamenať výrazné úspechy. Je veľmi mladý pretekár, čiže ešte veľa toho zažije a učí sa, čiže tie najlepšie roky ho ešte len čakajú. Ja pevne tiež verím, že tých cyklistov v Pro Tour, vo World Tour zo Slovenska bude viacej, nielen jeden. Tu vidíme momentálne tým Lotto už sú vo štvorke, čiže tí ostatní vlastne pretekári si splnili svoju robotu, potiahli čo vedeli, svoje maximum, odstriedali. Čiže rátať sa bude čas 4. Čiže teraz už nesmú stratiť ani jedného. No Marek, ale pred chvíľou nám finišoval tým Q36,5, no a na Soudal Quickstep stratil iba 10 sekúnd. Veľmi tesné. Giacomo Nizzolo preťal cieľovú čiaru ako prvý, tento známy muž, ktorého sme už spomínali. Veľmi rýchly šprinter, čiže uvidíme, ako sa mu bude dariť ale to v šprinterských etapách. Hej, báli sme sa trošku pre touto tímovou časovkou, aby to nebolo tak, že Soudal Quickstep vyhrá s obrovským náskokom 2 minút a dá sa povedať, všetky ostatné etapy už bude o žltom drese rozhodnuté, ale tento tím zo Švajčiarska sa postaral o to, že určite uvidíme zaujímavé preteky, až dokonca iba 10-sekundové manko, ktoré sa dá dohnať na jednej, dá sa povedať, prémii. Za víťazstvo v etape pre prvého muža je 10 bonusových sekúnd do celkového poradia. Tak, organizátori zvolili tento rok veľmi náročnú trasu. Predposledná etapa cez Krahule, Šturec z martinskej strany, následne Donovali, ktoré už budú uzavreté a potom sa veľmi rýchlo zletí do Ružomberka. Môžu fakt ten peloton nadeliť. Takže a hneď na to ďalší deň Štrbské pleso, veľmi ťažký kopec, ktorý pôjdu viackrát. Bude to veľmi náročné. Takže myslím si, že nebude to všetko rozhodnuté ako bolo zvykom, či už po minulé ročníky, časovky, prológy, kde Quickstep mal navrch. Ostatné týmy im to tento rok nedajú zadarmo a verím, že aj ostatné kontinentálne a prokontinentálne týmy sa budú chcieť ukázať a budú miešať kartami. Čiže myslím si, že bude to napínavé až po to Štrbské pleso, čo tento rok je fakt krásny dojazd na takéto preteky okolo Slovenska v našich Tatrách. O chvíľu nám príde do cieľa aj český tým ATT Investments aj s Matúšom Štočekom, s ktorým sme už si rozhovor púšťali. No a v tejto chvíli mali by sme mať pripravený aj rozhovor s Matiasom Schwarzbacherom, ďalším Slovákom, ktorý je výborný cyklokrosár, ale taktiež má už za sebou dobré výsledky aj na ceste. Má iba 18 rokov, zažíva premiéru na pretekoch okolo Slovenska a toto sú slova Matiasa Schwarzbachera na štarte. Domáce preteky okolo Slovenska, tak ako ich vnímate a s akými cieľmi do nich vstupujete? Tak máme po majstrovstvách Slovenska, ešte sa stále zotavujem z nedeli, ale určite pôjdeme do toho naplno. Do zajtrajšej tímovej časovky dáme asi do toho všetko a potom to budeme brať asi deň po dni. Kto sa ako bude cítiť, máme tu celkom dosť silný tím, čo sa týka šprinterských dojazdov a uvidíme, ako sa budú vyvíjať tie ťažšie etapy. Aký pocit máte z toho, že sa pôjde na domácej trati, bude tu veľa slovenských priaznivcov, takže s akými očakávaniami vstupujete do tých pretekov?
pretekov? Tak je to sú to moje prvé preteky okolo Slovenska a vlastne s Peťom som ešte nikdy nepretekal, takže možno to bude aj trošku zážitok a teším sa na fanúšikov, snáď ich bude pri trati dosť. Začína sa tímovou časovkou, tak ako ju vnímate? No, tímovú časovku je to špecifická disciplína, ktorá sa už akože v dnešnej dobe moc nejazdí, takže to je také prekvapenie, že máme to tu hneď ako prvú etapu, takže uvidíme, čo to prinesie. No. Aké sú vaše úlohy v tíme? Naše úlohy v tíme sa väčšinou odvíjajú od toho, kto ako sa cíti. Pokiaľ je to čisto rovinatá etapa, tak pravdepodobne budeme vsádzať na Bartoša Rudika a ostatné etapy budeme riešiť asi za jazdy, keďže sme tu takí viac menej všetci šprintéri. Ďakujem a nech sa vám darí. Ďakujem. Matthias Schwarzbacher podal v tímovej časovke výborný výkon, prišiel so svojimi tímovými kolegami, ktorí prišli v petici a bol tam aj Matúš Toček, ktorý bol prvý zo svojho tímu. No a je to priebežná 7. priečka, tesne za Elkovom Kasper, za Lukášom Kubišom, takže výborný výkon tohto českého kontinentálneho tímu. Strata na Soudal Quickstep v úvodzovkách iba minúta 34 sekúnd, takže ďalší kvalitný výkon českého tímu. Veľmi kvalitný výkon kontinentálneho tímu z Čech, ktorý je veľmi súperý s Elkovom, kde pôsobí náš Lukáš Kubiš. Zostali len pár sekúnd za nimi, čiže tiež veľmi kvalitný výkon dneska podali chalani. No a zdolali talianské kontinentálne týmy Biese Carrera, ale aj pro kontinentálne týmy. Koratek, Bingoal, čo je akože cenný skalp do budúcna a vidíme, že prišli veľmi dobre prichystaní na okolo Slovenska. Tu vidíme, že keď si všimneme teraz tento tím Lotto, ktoré nám režia teraz ukazuje, tu teraz pracujú iba traja pretekári, ten štvrtý tam už nestrieda, čiže oni si ho musia doslova doviesť do písmena, do cieľa, aby mali ten čas, hej. Čiže on už má, vidíme, že teraz z toho kruháču má problém vôbec držať s nimi tempo, idú také vražedné tempo do cieľa, idú zo všetkých síl, čo majú, ale musí ten štvrtý pretekár, ten teraz musí dojsť, aby sa im rátal ten čas. Áno, je to Arjen Livins, 29-ročný Belgičan, ktorý visí ako za šnúrku. Ťahajú to tam jedno Black Moes a taktiež spomínaný Logan Curry, novozélanďanský majster v časovke v 23 rokoch. No a toto je tým Caja Rural Seguros zo Španielska, prokontinentálny tým, ktorý je v cieli. V tejto chvíli počkáme si na jeho výsledný čas. A je to 7. miesto, takže tesne zdolali ATT a vtesnali sa teda medzi Elkou a ATT s mankom minúty 27 sekúnd. Elko má ďalší skalp pro kontinentálneho tímu. Vlastne v tomto tíme sú dvaja odchovanci tímu Elkov, Kasper, čiže tento český tím s bohatou históriou z Hradca vyprodukoval tiež veľké množstvo pretekárov do proficyklistiky, či už černý, tak tu sú dvaja pretekári a tretí vlastne Tomáš Barta prochádza z týmu ATT. Áno, Daniel Babor a Michal Schlegel sú spomínaní muži. Áno. No a keď sme už pri tomto týme Caja Rural, tak lídrom by mal byť Abel Balderstone, ktorý už na pretekoch okolo Slovenska štartoval v roku 2022. Pred 2 rokmi skončil celkovo na 8. priečke. Takže aj tento prokontinentálny tím určite bude mať ambície v GC, boji o žltý dres. Taktiež je tu Samuel Fernandez, Callum Johnston z Veľkej Británie a Fernando Barcelo zo Španielska. Posledná 500 pre tým Lotto. Idú fakt na doraz, aj tie zákruty riskujú až do cieľa, každá sekunda. Počkáme si na ten čas, či to bude stačiť na quick step.
Áno, čas Quickstepu v cieli je 32 minút 8 sekúnd. Na druhom mieste Q36,5 stratil 10 sekúnd 32,18. No a toto je posledných 50 metrov pre prokontinentálny tým Lotto Destiny aj s Thomasom De Gentom, ktorý už ale v tejto štvorici nie je. No a je to tretia priečka. Je to manko 24 sekúnd na Soudal Quickstep, tak aj toto je dobrý výsledok pre samotné preteky, pre atraktivitu. Určite nebude rozhodnuté po tejto úvodnej tímovej časovke. Je to jedno Black Moes, Sylvain Moniquet, Logan Curry a Arjen Livins. Táto štvorica, ktorá prišla do cieľa, jeden z týchto štyroch bude mať určite šancu zabojovať ešte proti Julianovi Alaphilippovi. Ale vidíme, kto finišoval prvý z týmu Soudal Quickstep vo zatiaľ virtuálnych výsledkoch. Ten si oblečie žltý dres. Bol to, áno. Takzvaný žlťák. Není to žltačka, ale je to žltý dres. Žlťák, je to Gil Gelders z Belgicka a nie Julian Alaphilippe. Takže Alaphilippe nebude mať vo všetkých etapách žltý dres. To vieme v tejto chvíli naisto. Či vôbec poputuje do tohto belgického tímu, to sa ešte len dozvieme, keďže Jayco Alula bude finišovať už o pár minút, od pár desiatok sekúnd a to bude zrejme súboj o víťazstvo medzi Quickstepom a tímom Jayco Alula. Dresy si rozhodia jazdci týmu Soudal Quickstep a ešte bude veľmi dôležitý aj náš slovenský dres najlepšieho Slováka. Áno, momentálne stále to vyzerá na Martina Svrčeka, ktorý... Čiže môže sa stať, že budú mať dneska všetky dresy na stupňoch. Čiže tiež majú slovenského sponzora na drese. Teraz vidíme Jayco Alula, ide tiež, sú to vlastne austrálsky tím, ktorí sú skoro väčšina týchto pretekárov vychovaná z dráhy, čiže veľmi rýchli a možno by im mohla táto disciplína tímová časovka dneska sedieť. Počkáme si na výsledok. Áno, petica týmu Jayco Alula už cieli aj so spomínaným Michaelom Hepburnom, majstrom Austrálie v časovke. No a je to prvý čas a je to dosť výrazne prvý čas o 25 sekúnd pred Quickstepom. Takže nebudú dresy v Quickstepe. Nebudú dresy v Quickstepe. Dres bude mať Martin Svrček pre najlepšieho Slováka, no ale do žltého nám pôjde Max Walscheid, tento výborný nemecký špurtér, ktorý už má síce 31 rokov. Dá sa povedať, že tie najlepšie výsledky v kariére, respektíve uvidíme, možno už za sebou, pripravuje sa na Vueltu, ktorú absolvuje o pár týždňov, no ale teraz pôjde na pretek okolo Slovenska do žltého dresu. Tak toto je Felix Engelhardt, jeho nemecký kolega z nemeckej reprezentácie, vyšťavený. Do cieľa prišiel za Maxom Walscheidom Mauro Schmidt, ten by sa teda mal obliecť do zeleného dresu. Tretí Anders Foldager z Dánska, ten by mal mať bodkovaný dres pre najlepšieho vrchára. No a Felix Engelhardt prišiel na 4. pozícii, na 5. potom Callum Scottson. V tejto chvíli by sme mali mať pripravený rozhovor s Matúšom Štočekom už v cieli. Pri mikrofóne Matúš Štoček, za TTM Westmans. Matúš, tak 1,5 minútová strata na lídra, ako to hodnotíte takto po športovej stránke? Tak po športovej stránke tá minúta a pol je celkom, dalo by sa povedať, že akceptovateľná od Quickstepu, ale myslím si, že s kľudným srdcom môžem povedať, že to mohlo byť minúta, maximálne minúta 10, ak nie lepšie, lebo sme mali pád, asi v druhej alebo v tretej zátačke. Takže sme sa museli čakať, keďže to bolo fakt po kiláku, po dvoch, kde sme sa fakt dlho čakali a čo je veľká škoda, lebo išli sme si myslím fakt dobre a zamrzí to, lebo je to tam celkom nasekané, takže kľudne sme mohli byť nejaké 3 pozície vyššie, ale čo už, je to proste takto to je
a ideme do ďalšej etapy s tým, že výkonnosť máme ako tým, takže skúsime sa pobiť o čo najlepšie výsledky a ukázať sa. Čo sa týka trate, ako vám sadla, bolo inak riadne spárno, takže nie ideálne počasie však pre cyklistu. Spárno bolo hlavne do obeda, a respektíve pred štartom. Potom zapršalo, tak, že všetci sme si to potom, všetky týmy sme si to boli prejsť na mokrú a nakoniec bolo teda sucho. Viac menej, takže skôr sa spravilo iba lepšie, nadýchania a tak ďalej. A čo sa týka trate, myslím, že to bola spravodlivá trať. Nebolo tam, fúkalo z boku väčšinou, neboli tam extra miesta, kde by fúkalo priamo proti alebo priamo zozadu. Takže bolo to spravedlivé, bolo tam treba mať techniku, boli tam zatačky, bolo treba myslieť na ostatných, že nejdem sám za seba, ale mám za sebou ďalších 5-6 v tých zatačkách, takže myslím, že tam bolo z každého troška a tak. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Tak my sme už vyhlásili za víťaza dnešnej úvodnej časovky tým Jayko Alula, ale ešte samozrejme musíme spolu s Marekom počkať na posledný tým Hrinkov Advaric, rakúsky kontinentálny tím, ktorý ale, ako vieme, určite výkonnostne nemá na to, aby prekonal tým Jayko Alula, ale dá sa povedať, že nikdy nehovor nikdy. A asi tak. Musíme si ešte počkať. Podľa toho budeme odvíjať aj ostatné umiestnenia jednotlivých tímov. Stále Dukla Banská Bystrica na predposlednom mieste pred mexickou reprezentáciou s mankom 4 minút a 1 sekundy na tým Jayko Alula. Potom na 18. mieste je to tým Novo Nordisk zo Spojených štátov amerických, tento tým cukrovkárov, no a na 17. mieste pred nimi Pierre Baguette Cycling aj s našim Petrom Saganom s mankom 3 minút 22 sekúnd. Tak nebol to príliš úspešný úvod pre naše kontinentálne týmy, dá sa ale povedať, že pre tie české áno, na 10. pozícii ATT Investments s Matúšom Štočekom a aj Matiasom Schwarzbacherom, ktorí podali slušný výkon a strácajú necelé 2 minúty na čelo pretekov. No a ešte lepšie sa darilo Elkovu Kasper s Lukášom Kubišom, našim majstrom Slovenska, ktorý stráca spolu so svojím tímom minútu a 52 sekúnd na čelo pretekov v podaní týmu Jayko Alula. Toto je posledná zákruta pre tým Hrinkov Advaric z Rakúska. No a počkáme si, aké to bude umiestnenie. A je to 13. pozícia, čas 34.16. Takže je to tým, ktorý sa dostáva medzi slovinskú Adriu Mobil a talianské Biese Carrera. Takže až za české kontinentálne týmy. Takže máme za sebou úvodnú časovku na 28 km, 800 metrov, ktorá nám rozdala karty do 68. ročníka pretekov okolo Slovenska. Možno mierne prekvapujúce víťazstvo týmu Jayko Alula, keďže všetci očakávali triumf Soudalu Quickstep so Julianom Alaphilippom. Takže tento tým stratil 25 sekúnd na Austrálčanov. No a tretie miesto nepatrí Cofidisu ako tretiemu World Tour týmu, ale týmu Q36,5 s Giacomom Nicolom. Marek, pre teba prekvapenie, alebo si to očakal? No, pre mňa to nie je prekvapenie, keďže viem, že Austrálčania, ako ich teraz vidíme, ako odštartovali, veľa chalanov v tomto týme začínalo na dráhe, čiže ako vieme, dráhová cyklistika je taký základ pre dobrých časovkárov, čiže Austrálčania tým časovkám veľa rokov po sebe kráľujú, čiže pre mňa to nebolo prekvapenie. Jeden z tých favoritov, vlastne druhý je Quickstep, čiže potvrdili sa tie naše prognózy. Tu môžeme vidieť vlastne záver daných tímov do cieľa. Do žltého teda ide Max Walscheid, nemecký špurter, ktorý si už chutí na
druhú etapu, ktorá bude finišovať v Hlohovci a taktiež potom špurtovať by sa malo aj v tretej etape v Dubnici nad Váhom. To ale určite nie je favorit na celkové víťazstvo a bude mať problém určite s tým výstupom na Štrbské pleso v poslednej etape. Takže medzi najväčších favoritov sa v tejto chvíli radia určite rakúsky šampión Mauro Schmid a taktiež zrejme ešte väčším favoritom je v tejto chvíli Callum Scotson z Austrálie, ktorý má fantastické výsledky za sebou v posledných týždňoch. Doslova pred necelými 3 týždňami na Critériu du Dauphiné, ktoré slúži pre tých najväčších favoritov Tour de France ako príprava na vrchol sezóny, skončil celkovo na 13. pozícii. To je výborný výsledok pre tohto 27-ročného cyklistu a taktiež na pretekoch okolo Maďarska, kde sa Callum Scotson stretol aj s našim Petrom Saganom a s týmom Pierre Baguet, obsadil v celkovej klasifikácii výborné 7. miesto. V lani na okolo Švajčiarska taktiež celkovo 13. Takže je to veľmi talentovaný borec, ktorý sa v tejto chvíli radí medzi najväčších favoritov okolo Slovenska. Ale to manko 25 sekúnd pre Juliana Alaphilippa určite nie je neriešiteľné, keď sa pozrieme na ten itinerár a pozrieme sa aj na to, že vo 4. etape pretekári po 4. etape, ktorá finišuje v Ružombergu, budú prechádzať aj Donovalmi dlhým, tiahlým 10-kilometrovým stúpaním. No a finišuje sa na Štrbskom plese 5. etapa dokonca 3 výstupy na Štrbské pleso. To je tiež nepríjemné stúpanie, ktoré preriedi určite aj tých favoritov. Určite, tam každé kilo bude cítiť navyše, čiže tí ľahší pretekári budú mať veľkú výhodu. Tento tím, ktorý Jayco Ayala vyhral teraz tímovú časovku, bude mať zase aj dobrú pozíciu do nastávajúcich etáp, ktoré budú prichádzať. Čiže zajtra, napozajtra, keďže majú žltý dres, budú jazdiť vpredu, budú ťahať, kontrolovať situáciu možno s inými tímami, ak by bola aj nejaká selekcia na tom vetre, takže majú zase takú výhodu oproti ostatným tímom, že budú vpredu. Čiže dneska tento výkon, ktorý podali a išli to úplne naplno, tak sa im to zúročí určite v týchto etapách, ktoré prídu. A na to celkové hodnotenie, ak sa môžeme pozrieť, tak majú tam Anders Foldager, ktorý má 66 kg, mladý dánsky pretekár z tohto tímu, ktorý by mohol zahviezdiť na Štrbskom plese, čiže ak Quickstep a ostatné týmy budú chcieť ho dostať do nejakého tlaku na to celkové poradie, budú musieť útočiť a tým pádom pre nás divákov to bude atraktívnejšie, budú tie preteky následovanie. Preteky okolo Slovenska naozaj od toho roku 2018, kedy prvýkrát na naše územie zavítali aj týmy z najvyššej svetovej ligy World Tour. Tie preteky sa dostali na absolútne inú úroveň, okrem toho, že skočili na tú kategóriu 2.1 z 2.2. Tak pravidelne už sem cestujú týmy z World Tour. Konkrétne už odvtedy bolo u nás 13 World Tour tímov, no a tým Jayco Alula je tu tento rok premiérovo. Výsledky akurát. A máme tu oficiálne výsledky. Tým Jayco Alula, ktorý tu má teda premiéru na našich cestách, sa hneď oblieka do žltého dresu, konkrétne Max Walscheid, keďže vyhrali tímovú časovku o 25 sekúnd pred tímom Soudal Quickstep. Na 3. mieste teda tým Q36,5 s mankom 35 sekúnd. Taktiež jeho pretekári nie sú bez šance v celkovom poradí a taktiež ani pretekári tímu Lotto Destiny, ktorí obsadili 4. priečku s mankom 50 sekúnd a 33 stotín. Nasleduje Cofidis na 5. priečke, minúta 23 sekúnd. No a tak nám to postupuje posledný tým Mexika s mankom 4 minút. Tak sme sa možno obávali, že tie rozostupy by mohli byť aj väčšie
ako 4 minúty. Nakoniec to všetky týmy zvládli takmer do 4 minút. Počasie napokon vydržalo, Marek, aj toho sme sa obávali. Predpoveď počasia bola taká, že dážď mohol zohrať svoju úlohu a v tom prípade by to úplne inak dopadlo a zamiešalo kartami v tej tímovej časovke. Poznáme to aj z VLT, aj z Tour de France, že keď jednoducho v tímovej časovke alebo celkovo v časovke zaprší, tak sú to úplne iné preteky. Sú to úplne iné preteky, aj minuloročná Vuelta sa išla po tme, pršalo tam, niektorí pretekári ani nevideli, hneď prišiel Remko do cieľa sa začal sťažovať. Ale to je taká cyklistika, hej, my nepretekáme, nehrá sa pod uzavretým nejakým stropom na štadióne, čiže tí cyklisti vedia, že počítajú s tým, že môže sa niečo takéto stať. Áno, je to možno výhoda pre niektorých ktorých idú za sucha. Dneska môžeme povedať, všetci mali rovnaké podmienky, vyhral najlepší. Uvidíme, ako chalani do ďalších etáp zregenerujú. Určite aj naši Dukláci sa budú chcieť zajtra dostať do úniku. Tieto kontinentálne týmy vieme, že na takýchto vysokých pretekoch UCI 2.1 kategórie, ako je okolo Slovenska, je pre nich prioritou, ak